Dobré ráno všetkým ešte raz. Takže ešte raz volám sa Leo a som veľmi vďačný, že som tu medzi vami. Som veľmi vďačný za to Jirkovi, že taký srdečný a má také otvorené srdce pre našu, jak mám povedať, pre náš národ a tým pádom som vďačný aj všetkým vám, lebo viem, že Jirka v tom nie je jedinec, jednotlivec a sám, ale viem, že za ním stojí celý zbor, všetci starší stoja za ním a celý zbor. Tak chceme poďakovať, lebo je to milosť Božia, že môžeme využívať ešte priestory, že môžeme tu byť jak doma a my sa teda veľmi rýchlo domácnime. Hej, a sme veľmi vďační za to, lebo vieme, že nie len peniaze veľa, že to nestalo len veľa peňazí, ale to stalo veľa viery a úsilia, energie a času, aby ste túto krásnu budovu, alebo tieto krásne budovy postavili a otvorili pre ľudí, aj pre školu a to je naozaj úžasné dielo, ktoré Pán robí medzi vami. Tak sme ešte raz sme veľmi vďační, že sme medzi vami. Chcel by som sa dnes ráno podeliť s vami takou myšlienkou, ktorá hovorí o skrytom poklade. Včera som hovoril o nejakom podobenstve a viete, ako podobenstva fungujú vlastne, že Pán Ježiš pripodobňoval Božie kráľovstvo. Lebo nevedel to vysvetliť ľuďom, že Božie kráľovstvo je aké, lebo ľudia nevideli nikdy Božie kráľovstvo. Nikto nebol v nebi. Nikto z nás, neviem, sú niektorí, ktorí boli a sa vrátili teda, alebo ktorí tam zostali ešte. Ale predtým, keď Pán Ježiš to hovoril, nikto nebol v nebi ešte. Ako vysvetlíte ľuďom niečo, čo nevedia porozumieť? Budem vám hovoriť o aute, o ktorom ste nikdy nevideli. No ale dá sa to, takže vám poviem, že to pripodobním k niečomu, čo vy poznáte. Je to tak? Keď niekto pozná nejakú oblasť, tak budem to hovoriť, keď niekto muzikant, tak budem hovoriť v oblasti hudby. No a Pán Ježiš takto hovorí podobenstvo, hovorí to o Božom kráľovstve, aby ukázal, že čomu je podobné kráľovstvo Božie. A ja si to len nalistujem a si prečítam s vami ten až jeden verš. A je to napísané v Evanjeliu podľa Matúša, tak môžete si prosím vás so mnou otvoriť Evanjelium podľa Matúša 13. kapitolu, 44. verš. Teraz to máme všetko displejovo urobené, ale pamätám ešte bohoslúžby, keď pastor hovoril, že na listujeme všetko počuť bolo listy, ako sa listovalo, ako sa otvorilo, počuť bolo hlasy. Kde to je napísané? Pomôž mi, navzájom. Hej. Tí, ktorí nevedeli ešte tak pracovať s Bibliou. Dneska to máme všetko v telefónoch, alebo väčšinou na displeji. Dneska to nemáme, tak dneska sme old school. Ja to budem čítať v slovenčine a vy to môžete čítať vo svojom jazyku. Takže nebeské kráľovstvo je podobné pokladu, ukrytému na poli. Keď ho človek našiel, skryl ho, od radosti šiel a predal všetko, čo mal a kúpil to pole. Dokedy čítal tento príbeh? Nech zvedne ruku. Super. Ďakujem Bohu. Tak môžete vy priskázať. Je to super, že čítame Bibliu a poznáme Božie pravdy. A dneska by som chcel sa pozrieť jedného uhla pohľadu na tento príbeh. Ma zaujalo veľmi, keď som to čítal. Nebeské kráľovstvo je podobné pokladu, ktoré bolo ukryté na poli. Jak sme čítali, bol tam jeden človek, ktorý šiel a našiel ten poklad a šiel predať všetko, čo mal, ukryl ho ešte predtým, šiel predať všetko, čo mal a sa vrátil, ja chcem to pole. Ale tam nie je tá jediná postava. Vidíte tam ešte niekoho iného, nejakú inú postavu?
Vidíte tam ešte niekoho iného účinkujúceho? Tento je hlavná rola, samozrejme. Koho tam ešte vidíme? Nahlas, môžete, kľudne. Prosím? Majiteľ pole. Tak 100% už Jirka o tom kázal. Alebo, nesrandujem. Vynikajúco, majiteľ pola. A týmto by som chcel začať. Toto ma veľmi zaujalo. Bol tam majiteľ, ktorý vlastnil pole a pravdepodobne, Biblia to síce neopisuje, ale pravdepodobne nevedel, čo má na vlastnom poli. Pravdepodobne nevedel, že má tam poklad, ktorý je ukrytý na tom poli. Nevieme, prečo to nevedel. Nie je tam popísané. Môžeme uvažovať akokoľvek to, že čo tam mohlo byť. To zvediem tak vyššie. Ale viem a poznám trošku nás ľudí, alebo vidím, jak to chodí medzi nami ľuďmi. Veľakrát máme nejaké pole a je tam poklad ukrytý vnútri, ale my ho nevidíme. Prečo by to mohlo byť? Aký je človek? Lenivý, aby hľadal ten poklad. Ten poklad nebol niekde tam hodený, alebo len tak. Bol skrytý, je napísané. Alebo možno pozeral na to pole a povedal, mám záhradu, ktorá je veľká, ale treba ju obrábať, treba ju robiť. Hej, ja sa mi nechce. Ale ten sused, ten má záhradu. A tak otočil svoj zrak a pozeral na susedovú záhradu. Takú by som raz chcel mať. Takú chcem teraz. Predám svoje pole. Nemá žiadnu cenu. Nemá, čo je na ňom také? Treba robiť toto. Predám a kúpim rovno hotové. Dneska v dnešnej dobe všetko máme hotové. Fast food, fast money, všetko rýchlo. Peniaze, všetko je. Dneska sa modlíme za trpezlivosť takto. Pane, daj mi trpezlivosť, ale i hneď. Hej? Prečo by sme niečo mali obrábať? Mám v rodine, ako v mojej manželkynej rodine, je taký skutočný príbeh, ktorý sa stal. Bývali v Košiciach a Košice predtým, než prišla druhá svetová vojna, tak tam bývalo hodne Židov. Veľa Židov tam bývalo a väčšina, alebo tá väčšia časť bývala v centre Košic. Hej? A potom, jak prišla tá druhá svetová vojna, tak viete, čo sa stalo a tak tie byty potom obsadili Rómovia. Hej, akože normálne, legálne a tak. Jo? Väčšinou. A bývali tam tá rodina a ten manžel chcel niečo prebúrať, nejakú priečku a niečo chcel doma poupraviť dispozične v tom byte a proste, aby to bolo nejak pre rodinu pripravené lepšie a tak. Ale jeho manželka sa s ním hádala, nebudeme to robiť, však aj tak chceme ísť do zahraničia, mali naplánované ísť do zahraničia a tak podobne. Hej, že proste, na čo toto? A hádali sa spolu proste a manžel povedal, vieš čo, neprerábam nič. Potom sa odsťahovali a prišiel tam jeden Slovák bývať a zrazu zmizol. Nikto ho neukradol, nebojte sa, nie je to žiadny thriller, ale zrazu zmizol a veľa ľudí o ňom hovorí, že zrazu zbohatol. A potom prišli na to spätne, že jak sa to vlastne stalo. Tak on nakoniec prerobil ten byt, lebo sa tam nasťahoval dispozične to prerobiť a v stenách bol ukrytý židovský poklad. Zlata. Veľa zlata tam bolo. Tehličky tam. Viete, jak Židia obchodovali a robili a oni, tým, že im brali tie peniaze a všetko im brali, tak oni to ukrývali do zdi, dovnútra. To zamurovali. Predstavte si, čo sa stalo s tým mužom. Čo mohol mať? Čo mohol získať, keby len jednu stenu zbúral? Toto svedčí, tento príbeh, aj je to skutočný príbeh, ale je to veľmi podobné tomu,
podobenstvu, ktoré my tu dneska čítame. Ten poklad nebol pod kobercom, ten poklad nebol na skrini, bol skrytý. Kto by, prosím vás, hádzal poklad len tak, aby bol vidný? Chcem prísť ku vám domov a vidieť, kde máte zlata. Kde máte tie najhlavnejšie peniaze. Nikto by to neurobil, samozrejme. Ja zlato teda nemám, takže to neuvidíte, ale účet vám tiež neukážem, lebo by ste sa zľakli. Jaký mínus tam je. Nesrandujem. Ale nikto, aj keby sme mali to poklad, ale čo vážime si, to je jedno, či sú to peniaze, alebo či je to moja rodina, moja manželka, to, čo si vážim, to, čo je poklad pre moje, neukážem len tak, to je môj poklad a zoberte si, čo to chce. A Pán Ježiš tiež nie je taký. Prečo by Pán Ježiš Kristus mal to tak robiť? Prečo on svoj poklad by mal tak rozhadzovať? Prečo on svoj poklad by mal niekde proste len tak hádzať? Nie, on ho ukryl. Lebo svoj poklad nedám len tak hocikomu. A ten majiteľ tohto poľa nevedel o tom poklade. To je veľmi zaujímavý príbeh a zaujímavý obraz toho, ale ukazuje to na naše srdcia. Ukazuje to na Božie kráľovstvo. Ako funguje, čomu je podobné Božie kráľovstvo. A my vieme, že žijeme v Božom kráľovstve. My vieme, že žijeme podľa princípov Božieho kráľovstva. A Boh nechce, aby sme boli takí tí, ktorí sadnú do obývačky a pozerajú televízor, seriály. Ale Boh chce, aby sme hľadali. Boh chce, aby sme hľadali. Je napísané, že každý, kto hľadá, čo je to napísané? A nájde čo? Poklad. Lebo Boh je štedrý. Boh je štedrý na ten svoj poklad. On svoj poklad síce nedá hoci komu, lebo si ho váži, ale je štedrý, aby dal to svojim deťom. Je veľmi štedrý, aby dal tebe a mne ten poklad. A zvlášť tí, ktorí ste sa na novo teraz obrátili a dali svoj život Ježišovi, vy proste jednoducho teraz začínate objavovať ten poklad. Vy nie ste na konci cesty, vy ste ešte len na začiatku. Vy ste nedovršili svoj maximum. Vy ste teraz začali. A ten príbeh začína. Nový príbeh o novom stvorení. A to je to, čo Boh chce, aby sme začali objavovať. Ako ten človek o tom poli, je dôležité, aby sme pozerali nie na veci, ktoré nemáme, ale aby sme hľadali veci, ktoré máme. V Kristovi Ježišovi. Aby sme hľadali na to, čo Boh nám dal. Hej? Lebo dneska to je, viete, boj o našu pozornosť. Dneska to je so všetkým. Reklama a to všetko, čo existuje. A to je to, čo má tvoju pozornosť, to má tvoje srdce. A čo má tvoje srdce, má teba. A toto je náš boj veľakrát. Aby moje srdce bolo sústredené na Boha, aby spočívalo v ňom. A aby sme sa nestali týmito ľuďmi, ktorí pohrdnú tým, čo majú. Možno sú tu medzi nami ľudia, ktorí žijú s Pánom, ktorí sú z Bohu už nejaký ten čas. A ja viem podľa seba, že prichádzajú aj také chvíle, keď si povieš, to, čo niekedy malo cenu, už dneska pre mňa nemá cenu. Môže sa to stať každému. Je jeden príbeh v Biblii v Starom zákone o Ezavovi. Poznáte ten príbeh? Kto pozná ten príbeh? Ezav viete, že bol prvorodený syn a prvorodený mal čo? Dediť. To bohatstvo, to všetko. Prvorodený syn bol proste jednoducho prvorodený syn. A on už tak bol nejak sklamaný z toho všetkého a on proste, je napísané v Genézis 25, 31, 34, tam to je napísané, si môžete to zaznačiť alebo prečítať. Tam je napísané, že Jakob povedal Ezavovi, predaj mi ešte dnes svoje prvorodenstvo. A Ezav na to povedal, počúvajte, čo povedal. Aj tak čoskoro zomriem, no a čo mi je prvorodenstvo? A možno tu sú teda takí ľudia, ktorí to, čo majú v rukách, si to nevážia. Ktorí povedia, na čo mi to? Držia ten poklad v rukách, povedia, na čo, však o chvíľu aj tak zomriem. Proste už to nemá cenu pre mňa. A tak Jakob vo svojej múdrosti a prechytralosť, to je ťažké slovo, ideme inde,
svojej chytrosti. Začal s ním obchodovať a vyobchodoval, že za misku čočky, šošovice, predal to prvorodenstvo. Najedol sa a napil, vstal a odišiel. Ako keby nič. Predstav si, že dom, ktorý si vybudoval, do ktorého si investoval milióny, svoju záhradu, ktorú si kultivoval, len tak ja prídem a za misku čočky. Povedal by si, určite, ani kilo. Ale on bol v takom stave, že on to dal. A toto je naše nebezpečenstvo. A možno si v tomto štádiu. Možno si v tomto, že proste jednoducho si ochotný to predať. Si ochotný nielen predať, teraz hovorím akože ten nejaký svoj dom alebo čo, ale ide možno o tvoj vzťah s Bohom. Možno žije s Bohom, chodíš do zboru a si hovoríš, že proste je to, jak to je a mňa to už nebaví toto všetko. Do zboru, nedela, skupinka, toto, tamto, ľudia všelijakí. Slúžiš im, no aj tak s nimi nič. Proste to je jedna zbytočná práca. Hej? A si povedal, na čo mi to? A pomaličky si v tomto štádiu, aby si predal svoje synovstvo a svoje dcerovstvo, alebo jak to mám povedať. To, že si syn, to, že si dcéra Božia. Chcem ťa pozbudiť, poprvé, môže sa to stať každému. Po druhé ťa chcem pozbudiť, je to, aby si začal hľadať. Na novo. Aby si prosil Boha, aby ti na novo ukázal poklady, ktoré sú skryté. Boh je Bohom obnovy. Boh je ten, ktorý obnovuje život. Je napísané, on obnovuje mi život. Vo Žalme 23 je napísané. Dneska Roberta citovala. A toto je niečo, čo Boh chce robiť aj v tvojom a mojom živote. Boh obnovuje môj život, obnovuje môj pohľad, obnovuje moje srdce. Keď zarastie nejakým tukom a prerastie tukom alebo niečím. A toto je Boh, ktorý koná a robí v našich životoch veci. Môžeš prosiť a Boh ti dá. Boh ťa obnoví ako orla. Po druhé, chcem vás pozbudiť, aby sme si chránili svoje poklady, tak ako Ježiš. Chráňme si svoj poklad. Chráň si svoj život s Bohom. Chráň si svoj vzťah s Bohom. Chráň si ho, lebo toto je tvoj poklad. Toto všetko, čo sme hovorili doma, tieto veci, to raz, aj keď je to fajné a vďaka Bohu za to, je to naozaj super. Ale to pominie. To pominie proste. Akýkoľvek dom máš, či starý alebo miliardový, proste ľahne popolom. Je to proste niečo iné. Existuje väčšia hodnota, ako pracovať celý deň. Existuje väčšia hodnota, ako dať pred seba práca, peniaze, aby som dokázal niečo v živote. To je všetko dobré, ale to nemôže byť na prvom mieste. Existuje ešte niečo viac. Poklad. Svet je pole. A poklad je Ježiš. My Rómovia chodíme po svete a hľadáme dobrý život. Hľadáme poklad. V Čechách sa dobre žije. Dávaj na Čechy. Belgicko, Nemecko, Anglicko, Írsko, Kanada. My sme po celom svete. Prečo? Lebo hľadáme poklad. Ale už nemusíme nikde chodiť, Rómovia. A nám už teraz vznikajte Pirel. Už nemusíme nikde chodiť, lebo sme našli tu, kde sme Krista. Halelujá. Amen. A vieš, čo je ešte lepšie na tom? Že nie my sme ten poklad našli, ale poklad si našiel nás. Je to tak? Amen. A tak to je s každým jedným z nás. Možno nechodíš po svete, ale hľadaš ten poklad v tomto svete. Hľadaš nejakú nádej v tomto svete. Hľadaš to niečo, čo ťa naplní v tomto svete. Hľadaš ho v práci, vo hobby, vo nejakom talente, ktoré máš a v tom, aby si naplnil svoje poslanie, spievať, hrať, kresliť a budovať nejaké veci. To je všetko super. Ale pokým si nenašiel Krista Ježiša, ty nemáš ten pravý poklad. Kristus Ježiš je ten pravý poklad v našom živote. Amen. On je ukrytý, ale keď si ho našiel, drž sa ho, chráň si ho, tento poklad. Lebo on je ten poklad pre našim. Ten je poklad, ktorý nikdy nestratíme. Ten, ktorý nikdy nevedne, kde ho žiadna hrdza nechytí, nedostane sa, nechytí ho.
nezrdzavie. Ježiš Kristus je ten poklad. Amen. Dajme mu jeden veľký potles Ježišovi. Lebo jemu patrí všetká sláva a moc na veky vekov, poklad vekov. Ježiš Kristus, baránok, hoden prijať čest, slávu a moc na veky vekov. Celé nebo ho chváli. Celé nebo pred ním klačí. Halelúja. Ale my veľakrát sme jak chladničky. Halelúja. Nemusíme skákať úplne, ale vo vnútri, keď si uctíme tento poklad, keď vieme, kto je tento poklad, tak budeme sa mu kláňať, budeme ho vyvyšovať. Poslednú silu využijem na to, aby som ho chválil a vyvyšoval. Halelúja. Lebo on je môjim pokladom. On je poklad môjho srdca. A nevymením ho za zlato, nevymením ho za žiadne iné veci. A keby som aj nemal dom, a keby som aj nemal neviem čo, budem ho chváliť, lebo Boh sa o mňa stará, lebo Hospodin je môj pastier. Halelúja. Dajme Boha na prvé miesto, dajme Krista na prvé miesto vo svojom živote, nie prácu, nie iné veci. Nech nič nedostane na prvé miesto, nič nedostane prvé miesto, okrem toho, ktorému patrí prvé miesto. Amen. Halelúja. Tak, dobrý úvod. Je to tak? Nie, sláva Bohu. Chráňme si ten poklad. A chcem vás pozbudiť. Kristus je na prvom mieste, ale chráňme si aj ostatné, aj druhé, tretie miesto. Tiež není ľahostajné. Tiež nech nám není ľahostajné. Nech naša rodina, naše manželstvo nám nie je ľahostajné. Nech náš zbor nie je nám ľahostajný. Nech je to, čo si vážime, to, čo si uctíme, skrze čo dávame Bohu slávu. Amen? A chcem sa vrátiť teda ku tomu človeku, ktorý našiel ten poklad. Ktorý našiel. Je to veľmi zaujímavé, že on hľadal. Že tiež hľadal. Ale on ho našiel. Ten poklad. Ako sme hovorili, to pole je svet. A on ho hľadal a ten, kto hľadá, je zasľúbenie, že nájde. Boh sa mu dal zjaviť a on našiel ten dobrý poklad. A teraz čo robil, je zaujímavé. Niečo mal, je napísané. Že mal nejaké imanie, nejaký majetok mal. Tak on išiel a predal to. Predal to, aby kúpil to pole. Hej? A veľakrát toto je naša viera, súrodenci. Že my máme niečo vo svojom živote, ale keď objavíme niečo viac, sme ochotní to predať. Nie kvôli tomu, že si to nevážime, ale pretože vidíme niečo viac. Vidíme niečo viac. A toto je aj spôsob, jak Boh veľakrát pracuje v našom živote. Ako vieš pustiť veci vo svojom živote? Ako vieš pustiť cigarety? Ako vieš pustiť x ďalších vecí vo svojom živote? Že nájdeš ten pravý poklad. Nájdeš niečo viac. Prepáčte mi za jeden obraz, ktorý teraz použijem o psovi. Jo? Ale to nemyslím, nechcem nás prirovnať k tomu, ja chcem ten princíp vytiahnuť. Lebo sa hovorí, je také príslovie, že ako vytiahneš psovi kosť z úst. Lebo ťažko mu vytiahnuť. Ešte keď príde taký koň, no skúste. Je to ťažké. Ja mám rád veľmi psy a ja som sa s nimi práve tak hral veľakrát. A to bola makáčka teda. 2 boxery až tak pustili. Nesrandujem. Ale ešte ma zavrú za týranie. Teraz sa vrátim k tomu. Jak mu vyťahneš? Tým, že mu dáš šunku. Že mu ukážeš niečo, čo je viac chutné. A toto je niečo, čo Boh nám dáva vo svojom živote. Keď Boh ti chce zobrať cigarety, keď Boh ti chce zobrať nejaké veci vo tvojom živote, ktoré robíš zle, on ti nechce vziať, že ja ti zoberiem a to bude moje. Jak deti. To už je to moje. Nie, ja ti to vezmem, aby som ti dal niečo lepšie. Ja ti to beriem, aby som ti dal niečo lepšie. Ja ti to beriem, lebo teba to ničí, lebo teba to nerobí ti to dobre, ale to nestačí. Ja ti dávam niečo viac. Ale vrátim sa k tomu princípu. Je skrytý a musíš hľadať. Teraz ti to niečo hovorím a ja verím, že Boh hovorí k nám, ale je to tvoja úloha, aby si hľadal. Je to moja úloha, aby som hľadal. Ja za teba nemôžem hľadať, lebo ja mám dosť svojho hľadania. Ale ty musíš hľadať. A tomu chcem ťa pozbudiť. Lebo keď to nájdeš, ty sám zoberieš cigarety a bum. A tak aj s inými vecami. Ja si pamätám, keď ja som chcel prestať fajčiť, tak bolo to dosť ťažké teda a som bojoval, ale som hľadal. Postil som sa, modlil som sa,
oslovil som bratov, sestry, aby sa modlili za mňa. A takým spôsobom som nejak bojoval, hľadal som. A prišiel jeden deň, kedy som stál na zastávke a hovorím, ešte som zafajčil, a hovorím, Bože, prečo mi nechceš zobrať cigarety? A ja som tak v tom vzdychu som zatvoril oči a som povedal, prečo mi nechceš zobrať cigarety? A som mal videnie. To prvýkrát sa mi stalo v živote, že ja som mal nejaké videnie. Nevidiny, ale videnie. A som videl, jak dávam zo srdca Bohu cigarety a keď on chce vziať, tak ja sa vešam na nich a nechcem ich pustiť. A ja som pochopil, že ja aj hovorím, že Bože, ja vezmiem do mňa cigarety, ale ja ich v srdci držím. Proste to prišiel taký balíček toho všetkého, aby som tomu pochopil. A vtedy som povedal, aha, Bože, keď si mi toto ukázal, tak ja vo viere púšťam ti tieto cigarety. No od tej chvíle som bol oslobodený. Ešte večer sme prišli domov a Roberta, moja manželka, hovorí, ešte mali sme poslednú cigaretu a sa nám nechcelo ísť do obchodu kúpiť nové. Tak hovorím, dáme si na poli, nie? No, ako nie na poli, o ktorom hovoríme, že teraz pole, akože na polovicu. A hovorí, daj. Ona zafajčila a keď som zobral cigaretu, tú polovicu, ja som cítil, že ja už nepotrebujem. To je, keď som hladný a zrazu sa najem a potom mi choď dávať jedlo, koľko chceš, už ja proste som plný. A tak som bol s tým, ja už nepotrebujem. Vieš, som zahasil. Ma pozerala na mňa a nechcela mi veriť. Hej? Ale ja som vedel vo svojom vnútri, že Boh ma oslobodil. A do dneska, vďaka Bohu, už neviem koľko rokov, asi 10-12 rokov, už nefajčím. A sláva Bohu za to. Aj som to skúsil, teda, či naozaj to tak je. A naozaj som cítil, že proste jednoducho Boh ma oslobodil od toho. Neodporúčam vám to skúšať. Hej, ale proste jednoducho, keď Boh oslobodí, tak je to naozaj človek slobodný, je napísané. Amen. Chcem vás pozbudiť do toho, aby ste hľadali ten poklad, aby ste hľadali to, čo Boh vám dáva. Možno ešte nemáš taký vzťah s Bohom, možno nemáš tieto veci, ale hľadaj ho. Chcem ťa pozbudiť aj do toho, aby si ten poklad, ktorý máš, hľadal aj v Bohu po prvom rade, ale aby ten poklad si vážil a staral sa o neho aj, ktorý je na 2. a 3. mieste, o svoju rodinu, o svoje deti, o svoj zbor. Tieto všetky veci dojdú do neba. Tieto všetky veci do neba dojdú. Staraj sa samozrejme o svoj dvor, o svoju záhradu, ale to do neba nevojde. Ale staraj sa o ne. Ale tieto veci sú veľmi dôležité. Aby poklad, ktorý je skrytý, aby sme hľadali. Aby sme nechali zaprášiť. Aby sme nenechali ho len tak proste niekomu aby si to nás to vzal. Alebo sami sme to dokonca predali. Lebo tak sa to stalo v záhrade Eden. Sami predali to, čo Boh im zveril. Adam a Eva. Jablko. Možno to je čočka. Neviem, čo v tvojom živote je. Či je to nejaký hriech. Či je to niečo, čo ťa láka. Niečo, čokoľvek to je. A proste jednoducho za kúsok potešenia, za kúsok, jak je napísané, že najedol sa a napil. A išiel preč. Kúsok potešenia veľakrát sme ochotní predať niečo, čo nám Boh zveril. Tak to vás chcem pozbudiť, aby ste hľadali, aby ste bojovali, aby ste chránili sa, aby ste sa modlili, aby ste hľadali pomoc, aby sme hľadali modlitby našich bratov a sestier, aby sme neboli sami, aby sme proste dali o sebe vedieť ľuďom, že potrebujem pomoc, láka ma to, zvádza ma to, idem to a hľadám pomoc. To je tiež to, čo hľadaš. To je tiež tvoj poklad, tvoj zbor. A toto vás chcem pozbudiť. Nenechajme si to len tak ukradnúť. Takže máme tu rekapituláciu, ktorá hovorí o tom, že máme človeka, ktorý nevážil si svoje pole, nevedel, čo tam má, ale máme aj človeka, ktorý našiel ten poklad. Nájdi ten poklad vo Ježišovi. A keď si ho našiel v Kristovi, tak sa o neho staraj. Miluj ho. Miluj Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou silou.
a bližného svojho. Svoj zbor, svoju rodinu, fyzickú. Miluj naozaj a starajme sa o ten poklad. Chcel by som dať ešte krátku výzvu pre tých, ktorí ešte hľadajú, ale nenašli svoj poklad. Tí, ktorí nepoznajú Ježiša Krista, ktorí hľadajú poklad v živote, ktorí hľadajú poklad v tomto svete, ale nevedia sa ho nabažiť. Nevedia ho nájsť. Je tu niekto, kto by chcel nájsť poklad, lebo dnes je Ježiš tu a ten poklad chce uvoľniť pre teba, aby si ho ty našiel. Ježiš tu dneska stojí s otvoreným srdcom a náručou a hovorí proste jednoducho, tu je môj poklad. Keď chceš, môžeš otvoriť svoje srdce a ja ti ho ukážem. Keď je tu niekto medzi nami, ktorý chce svoj život zobrať a ponúknuť Ježišovi, aby ho naplnil, dneska chcel by som dať výzvu, aby si sa dnes postavil. Ak nie, tak nie. Ale ak si tu a ešte tvoj život, ešte ty si nenašiel ten poklad vo svojom živote, tak Ježiš ti ho chce dneska ukázať. A môže sa postaviť a môžeme sa spolu modliť. Môžeme spolu dneska prichádzať pred Boha. Tak poďme spoločenstvo, postavme sa ku modlitbe a požehnaniu. Tam, kde si na tomto mieste, neviem, čo sa teba dotklo. Neviem, ktorá vec a oblasť sa teba dotkla, ale príď teraz ku Bohu, pozdvihni svoje ruky a začni ho chváliť. A modli sa za to, čo sa teba dotklo. Modli sa za to, čo teba sa dotklo, čo teba oslovilo, čo ku tvojmu srdcu hovorilo. Či je to vzťah s Bohom. Možno zanedbávaš vzťah s Bohom. A staráš sa inou veci, ako Marta. Ale Boh ťa volá ku svojim nohám. Aby sa starala o to, aby si vybral a vybrala ten lepší podiel. Halelúja. Bože, ďakujeme ti za tvoju milosť. Chválime ťa za tvoju silu, za tvoju moc, za to, že ty si náš poklad vekov. Ty si poklad nad všetky poklady, Pane, tohto sveta. Kráľovstiev a kniežatstiev, ktoré sú. Nič sa ti nevyrovná, Ježiš. Ja ti ďakujem za to, že ty si ten Boh, ktorý si nám zjavil a dal si nám sa nájsť, Ježiš. Požehnané nech je tvoje meno, Kristo. Chcem sa modliť za toto spoločenstvo, za každého jedného, ktorý sme tu na tomto mieste, Ježiš. Aby sme neboli ako ten človek, ktorý predal to pole. A keď je tak tu niekto, Pane, aby si ho zastavil v tomto a aby si mu dal na novo objaviť, čo má vo svojom živote. Tak ja sa modlím, Pane Ježišu, aj za tých, ktorí hľadajú Ježiši, ktorí sú a hľadajú život, hľadajú nádej, hľadajú spokojnosť, hľadajú pokoj vo svojom živote, aby dneska, Pane, otvorili svoje srdcia, aby dneska potvorili, dali ti šancu ukázať to bohatstvo, ktoré máme. Nech je poženané tvoje meno. A tí, ktorí, Pane, našli svoj poklad vo svojom živote, tí, ktorí majú svoj poklad, aby si ho vážili, aby sme sa radovali nad ním, Ježiš. Aby sme si ho chránili, Ježiš Kristus. Aby sme vyvyšovali meno, ktoré je Kristus Ježiš každý jeden deň vo svojom živote. Aby sme vedeli, Pane, aby sme neboli smutní a pozerali sa na poklad, ktorý máme. A aby sme využívali ten poklad, žili z neho každý jeden deň. Menej Ježiša Krista sa modlím. Amen.